Chlapci, kto sa robí páček, 50 € pokuty. Minimálne? A hned to budem vybírať. A zajtra si pôjdem kúpiť nejakú Škodovku na ne. Čiže fajč. No ukáž sem si ťa priblížil úplne. Priblíž to. Neotahuj sa mi ti, Mateju. Dáš sa doma tréning aj s Peťom. Lena, počkaj, priblížim si ťa. Priblíž si tú herečku. Za to, že si moja modelka. Šuli. Tichučko. No, ale už je toho dosť. Dana, Dana. Ja nemusíš brať Peťo. Peťo, toto vyfoť, čuješ toto? Zata škaredy, mám škaredy. Čuješ? No vyfoť, no. Dúkaz Andrejovi a potom ju dobije. Dobre, je to tam. Tam to bolo zajebavé, že som gašľal, že to máme je. Neviem, ako to je pekná.